Takže 0-0 ľudia, toto bola rozcvička. A ideme proti žebrákom. Ti hovorím, ja nemôžem prehrať, ti hovorím. Ja to budem prečo 2 roky, to nevyhrám. Nice, a poďme. Ha? Kde ste teraz? Doma tu moc vyhrávať, čo? Wow, to bolo fakt dobré. Jurčo, priebaný! Prosím! Ty koko, Berto, prosím ťa. Prihraj si, prosím. Nice. Aha, dobre. No, dodal sub, Westeros, kámo. Ďakujem pekne za sub, veľmi to cením. Ľudia, reskal, rezlav. Poď. Nice. Rukami, čo robí? Priebaný. Chára. Čára. To čo bolo? To čo bolo? Retardovaný kokoti. Zober mu to. Ja neviem prihrávať proste, to je tá chyba skurvená, chápu. Videli ste to? Dobre. Poď doprava, prihrávečka. To čo? Aha, skoro som tam nebol. Dobre, prvá bola iba rozohrávka, ľudia, hej? Teraz už hráme na ostrov, a Westeros, kámo. Ešte raz veľké dík, že sa mi nový docením. Kápo, nech sa ti darí, veľké dík za podporu streamu. Dúfam, že ste nezabudli na piva a srdcia. Nice! Bože. Aha. Makalek. Poď Višňovský. Aha. Rister priebaný. Čo je? Milimeter. Kto to bol? Ty kokot, skúre. Čo ti jeba, nemôžem prehrať. Nemôžem prehrať proti Čechom. Ľudia, kto mi drží palce, jednotku do chatu. D proti mne dvojku, dobre? D proti mne dvojku do chatu. Dívajte sa na tento gól. Dívajte sa na tento solo akciu. Solo akcia! Takmer. Čo robíš? Bež tam, ty retardovaný kokot. Hemsky? Kto to kurva? Mám to. Žiadny nárok, kámo, žiadny nárok. Poď dopredu. Prosím. Kde mám hráčov? Mám nejakých? Á, moji sa zrazili. Nebola hra priebaná. Ja som vedel, prečo som to prestal hrať, kámo. Ja som presne vedel. Dopredu. Aha. Čo robí? Dvaja sme! Vstávaj! Zober mu to! Nice! Nice! Poď, a dopredu, chalani. Čo robí? To kam prihral, prosím, povieš mi. Nice, kokot. Ja mám nervy ako ľudia. To sa nedá vydržať normálne. Nemôže mi dať gól. Nice. Wow! Nádherné! Nádherné! Poď! Bože, palát! Bože môj! Tatar, poď! Tomáš, poď! Nice. To berem. Ho! Dobre. 0-0, chlapci. Offside, vy debilkové retardovaní. Čo kúvaš jak kokot? Ha? Ty kokos. Tu poďme. To musíme dať ľudia. Musíme túto tretinu. Mám to? Nemám, do piče. Nebuď kokot. Nice, bože Višňo. Ty si borec? Čo je ľudia 0-0? Kokot, to už nie je 3-0, čo? Hádam, nemáte pretlaky, že prehráte, čo? Späť do hry. Poďme na to, ty kokot. To musíme vyhrať. Slováci do toho. Dík. Poďme, mám to. Nice. Čo robíš? Prihrávečka? Nevyšlo mi to. Kurva, som chcel takú kokotinu spraviť krásnu. Retardovaný kokot pál do piče. Obeď sa zlomím, ty retard. Kto to bol?
Komu sa tam zlomil krk? Čo je? Molina. Poď kápo. Poď kápo. Uhni do piče, alebo ja zlomím. Vy suché opice. Uhni. Prosím. To bolo čo? Bože môj. Vy tam máte fakt? Vy tam máte takých bláznov, že to je neskutočné. Aha, jasne, to sa spravil ako bojný. Boli ma to dlho ľudia. Nie, nice. Poďme. Chcel by som vedieť, čím sa šprintuje v tejto hre mutej. Aha, pánik, že? Ušla mu. Spod hokejky mu ušla. Čo robí? Hádam... Ako, počúvaj ma to, koho mám v bráne, ty kokot? Koho mi tam najebali do tej brány? Jebe im na hlavu už oficiálne, či čo? Prieban si retardovaný. Nice, donk, poďme dopredu, chalani. A poďme. Beto, prosím! Makalek! Hosa. Čo ti, aby som ich tam... Berto. Ušla mu, nice. Czech Republic's got that neutral zone face-off. Gets in. What'll he do? Prečo som môj otáčak priebaný? Čo kurčuli dozadu jak kokor, jak mlok jebli. Nice. Aby som potreboval... Nice. Kurva, som bloker, takzvaný. Čo ti jebe? A poďme. Jak sa šprintuje? Carried behind by Krejci. Krejci. Guided through center for Voracek. Gains the zone. Aha. Good position in the slot. Toto keby dajú. And he'll cover. Ja mi nagrcane. Oni mi dali za minútu 3 góle ľudia. Jebem takýto život, skurvený. Jebem takýto život. A keby dajú proti mne kurva Floridu, alebo niečo tak ich dám 10-0. Rozumieš? Ale Češi mi dajú proste na piču vždy. Poďme, kámo. Tu kam prihral? Ty slepý kokot, to nebol tvoj! Retardovaný. By Halák. Musím ísť solo, lebo tí moji kodi sú jebnutí. Vy sa na tom mladia jak pavúci. Tomáš, poď, chyť mu. Nice. Donk. Aha. Ja som myslel, že sa ľudia prihráva R1 a tie pičené sa prihráva R2, rozumieš? No poď. Nevyhrám nič ani buli. Máš to? Chvála Bohu. Poď donútra. Jasné. Sabrinka nejaká mi to zobrala, či jak sa volá, ty kokot. Čo to je za jeblé meno pre chalana? Sabrina. Pánik, poj. Nebuj kokot ako. Poj, donútra, von, nazdáš a strel. Kurva. Hosa, takmer. Nevadí, nevadí. Poďme, ešte jedna šanca, strela jedna, poď. Poď, doraz to. Doraz to! No chance. No chance. Nevyhrám buli, bohužiaľ. Kde kurva Sabrinka, to prvýkrát počujem. Zabudni. Jebli, kohot retardovaný. Ja tu mám piči. 4-0. To čo urobil? Michel.